Ja len chcem jednu vec povedať, to, čo som možno tak aj priebežne hovoril o tom v tých jednotlivých otázkach, že keď už konečne niečo robíme a podarí sa nám dohodnúť a vysúťažiť a neviem čo všetko a nie a žiaden úrad nás nepríde za to buzerovať, tak keď už to robíme a robíme to pre týchto ľudí, tak chcem všetkých poprosiť, až sú niekde zábrany dané, že je niečo vyfrezované, že sa tam niečo robia, nejaké odvodňovacie žľaby, nech to ďalej nechodia, nech to neodkladajú, neprekladajú, pretože až je fakt problém pre niekoho, je to prejazdná cestička, ale nie je tam nič, nemá tam čo zásobovať. Hej, sú tam len zadné dvory vstupu do nehnuteľnosti, tak nech neprekladajú tie zábrany, nech nechodia po tých penetráciách, nech neparkujú autá hneď na tom, čo je napenetrované, pretože keď sa tam položí asfalt, tak sa to bude asfaltovať znovu, pretože tam asfalt nechytí na ten penetrovaný podklad a bude sa to musieť asfaltovať o polovičku rýchlejšie, ako by sa normálne. Takže takto sa vyhodí zase peniaze, keď sa asfaltuje za, poviem obrazne, za 5000 nejaký kúsok, takto keď sa to tam ako šikovne porobí, že sa tam potom pobehá, nebude aj ešte s nejakou plošinou, potom začnete chodiť, alebo neviem s čím, mechanizmom, no tak potom je logické, že za 5000 asfaltujete, ale keď to o polovičku rýchlejšie musíte znovu opraviť, tak ako keby ste 2500 vyhodili do lufta. Takže to je asi tak, ale len preto, že niekto sa potreboval dostať niekadiaľ, lebo nemohol cúvnuť a pritom mohol druhou stranou to kľudne obísť. 30 metrov ďalej, ale to chcem povedať, že keď sa tu niečo už robí, tak skôr dbajme na to, aby niekto druhý, kto je taký, ktorý bude ľahostajný, alebo to nedopína a to tu robí, že fakt to potom toľko nevydrží, tak aspoň nech tí ľudia ho upozornia, pretože robí sa to pre nás všetkých. Toto hovorím. A my tento rok, musím povedať, že tieto práce tu robíme v meste za 140 000. Nie je to malá suma. Myslíme s mestskými častiami, so všetkým. Fakt nie je to malá suma, čo týka ciest, chodníkov a neviem čoho. To mnohí by možno len radi boli, keby nie v takomto objeme sa robilo takéto práce. Robíme to pre seba. Robíme to sami pre seba, aby sme to mohli užívať, aby sme nechodili po robotých cestách. Nenižme to, nepoškodzujme to, netrhajme tie pásky, veď zo srandy tam nie sú. Sú tam preto, aby ten technologický postup zdržali, aby nám to dlho slúžilo, aby z našich peňazí sme mohli na novo robiť možno nejaké nové chodníky, nové cyklotrasy a neviem, čo tu ešte bolo všetko spomínané. Nové lavičky. To sa akože niekde inde stalo, ja viem iba o Lukavickom moste. Teda, to sa stalo tu prechod za cukrárňou, tam si to posúvali ešte s obrovským vozidlom z pizzerie, nejakým nápisom. Vozítko 1,5 metrové a neviem, kaďak sa už skľúčko, aj dobre, že mu tam koliečko neodpadlo, lebo to boli také jame vyfrezované tam. A musel sa tady nevyhnutie dostať, ale neviem kam. Či zablúdil, alebo bol dezorientovaný. Ale nejdem o tom, to je viacej takých príkladov, pretože skutočne za 140 000 robíte vo veľa častiach a veľmi veľa. Hej? A keď to vidíte, že polovičku tých zariadení, ktoré sú za páskom, aby sa nechodilo tady, že sa tam niečo... Zarezaná krajnica, no chodí sa po nej, vychádza, schádza, veselé, a láme sa ďalej, ona je preto zarezaná, aby ostala pevná, aby to, čo sa bude do asfaltova, aby bolo napenetrované, aby sa to pevne spojilo a zavalcovalo. Preto to je, to nie je preto, že ako keby sa niekto hral, že a zvládne ten skok, nezvládne, a prečo, čo tu budem, na čo tu budem robiť, a sú tam tie označníky, a teraz čo, sťažnosti na políciu, keď polícia príde a polícia ti povedia, nechoďte tam, je to zapáskované, a zase sú tu na nič a zase všetkých buzerujú, a fakt, veď sú to verejné peniaze, to peniaze nás všetkých, to nie sú ani moje súkromie, tu mi nikto neodžube, nespraví s tým zle, si navzájom robíme zle, takže ja hovorím, chcem vám povedať, že za takéto peniaze tu robia tieto opravy, nie je to sranda, lebo fakt to stúpa ďalej, aj náročno na takúto údržbu. A ešte keď vidíte, že niektorí dokonca sa správajú absolútne nepochopiteľne pre mňa. Ja som sa díval na jedného tom malého chlapca a som akože aspoň vizuálne, že či to úplne v poriadku, a vôbec nevedel, čo mu ukazujem. On tak sa kúkal na mňa a išiel ďalej na tom autíčku. A som si ako tak, ako čo? A už som mal toho dosť, ja som išiel večer domov asi o 6:30. Takže ja chcem len povedať, že buďme fakt, berme tieto veci ako naše vlastné, ktoré robíme tu pre nás, pre naše deti a aj pre tých, ktorí nás prídu pozrieť a navštíviť. Tak ako, ja som vďačný, ale zase musím povedať, že som vďačný všetkým tým ľuďom,
ktorí upozornia napríklad na to, že ja neviem, máme stavebný dozor a povedia, že tá firma to nerobila dobre. Ja sa vôbec na to neurazím a nechám to okamžite preveriť. Sú ľudia, chcem za to poďakovať. Skutočne. Že keď vidia, že, lebo to je tendencia, hej, nie je tam stavebný dozor, alebo čo, tak ako, hej, spravíme to trochu ináč. A keď tí ľudia sa v tom vyznajú a viete, a ten podnet dá niekto, kto fakt sa vyzná, nesmie to byť cukrár, ktorý bude vysvetľovať, ako sa má asfaltovať. Ale stavbár mi povie, tak ďakujem tým ľuďom, fakt ďakujem, pretože sa nakoniec zistilo, že sa musel dokonca aj odpočítovať z fakturácií. Ale aspoň tie firmy vedia, že tí ľudia a tie práce sú pod verejným dozorom. A nie im ešte nahrávať sa takto, a oni potom tie firmy povedia, no, ale my sme to nemohli spraviť preto, lebo nám to pretrhali, pochodili tu, penetrovali a túto záruku za to nebudete mať, ako na tom Lukavickom moste, tak sa peniaze vyhodili. Takže naopak, týchto chcem upozorniť, že fakt robíme sami sebe zle a tým ostatným, ktorí na to upozorňujú, aj na to, že tie firmy tak nerobia, alebo že aj tých ostatných upozorňujú takýchto kajakých truhlíkov, tak tým chcem za to poďakovať. Pretože skutočne tí majú pocit a ja som rád, že to berú ako za naše peniaze, za naše investície, za to, aby sme to mali tu krajšie, keď sa niečo robí. Takže toto nakoniec.